je tu ďalší diel série Piš, série Príroda, inteligencia a šach. Je pekný vtip, že sused mi zabil mačku. Sused je volič Smeru. Fico zabil mačku. Je to séria, v ktorej zabijeme iba jednu mačku, inak bude súperom nášho intelektu šachový problém na stránke Chess Tempo. Takže najskôr tá jedna mačka a môžeme sa dať do riešenia šachových úloh. Musíme prejsť na stránku s Chess Tempom, zväčším si ju na celú obrazovku a ideme na to. Zobrazím si posledný ťah. Som bielý, mám väžu a dámu. Super, má strelca a dámu, takže v tomto smere vyhrávam o kvalitu. Žiadna figurka mi nevisí. To isté platí aj o superových figurách. Tento pešiak na H5 môže zohrať dôležitú úlohu, pretože blokuje toto pole G6. Ovláda ho. Takže možno nám pomôže pri mate. Tak prvý samozrejme ťah, ktorý sa núka, je šach z pola E5 dámov. Čierny král musí iba ustúpiť, nemôže predstaviť pešiaka, pretože ten je vo väzbe. Tak keby ustúpil na pole H7, tak čo by nasledovalo ďalej? Predpokladám, že musíme dávať opakované šachy, pretože ani pozícia nášho kráľa nie je nejako zvlášť bezpečná. A otázkou je, ako toho kráľa zmatujeme. To si myslím, že bude hlavný motív tejto pozície. Obeť veže na F7 by nepriniesla absolútne nič. To pole F7 kryje jednak strelec a jednak dáma. Takže myslím, že ten prvý ťah by mal byť jasný. Aj keď neviem, čo bude nasledovať ďalej, ale jednoducho si nemôžem dovoliť nedať ten šach. Nemal by som sa kde schovať s tým kráľom. Keby som nedal šach, čierny by začal so šachom na G1. Bolo by tu obrovské množstvo šachov. Možno, že časom aj mat. Takže ten ťah dáma na E5 sa zdá byť nevyhnutný. Alebo môžem využiť ešte väzbu tohto pešiaka a dať ten šach z pola F6. Čo sa mi zdá byť lepšie. Čierny môže ustúpiť na pole F8 alebo H8. Ak by ustúpil na pole H8, dostane mat z pola D8. Ak by ustúpil na
F8. Tak to bude iba šach. Pretože môže utekať cez toto miesto. Ale tento ťah vyzerá byť slubnejší. Treba ešte doriešiť, čo zahráme po ťahu kráľa F8. Tak keď dáme ten šach, on sa presunie, čierny sa presunie kráľom na F7. My máme tu dámu. A mat by mal byť spola D6. Trojuholníkový mat. Takže dobre, že som si to všimol. Ten ťah dáma na E5 by asi nebol dobrý. Takže šach. Ďalší šach. Spola D8. A teraz ten trojuholníkový mat. To aj vidíme. Mat trojuholníkový. Trojuholníkový mat sa nastane vtedy, keď dáva mat dáma, ktorú podporuje veža. A veža a dáma sú vedľa seba, medzi nimi je jedno voľné poličko. A kráľ, ktorého matujeme, je o jeden rad alebo stĺpec ďalej. A vytvára tak trojuholník, ktorého vrcholmi sú veža, dáma a kráľ. A unikové pole. Kráľ by mohol uniknúť na pole F7, takže to unikové pole je blokované buď vlastným kameňom alebo okrajom šachovnice. V našom prípade je to unikové pole blokované vlastným kameňom čierneho pešiakom. Takže prvá úloha je úspešne za nami. Pokračujeme druhou mačkou. Máme dve veže. Strelca super má tiež dve veže a strelca. Nevisí nám žiadna figura. Bielemu takisto. Musíme nájsť hlavný znak pozície. Tento strelec nie je krytý. A dáma kryje zvyšné dve veže. Tak, ako na to pôjdeme? Šach spola C5 by asi nič neriešil. Kráľ jednoducho ustúpi, dajme tomu do rohu. Keby sme sa presunuli dámou na C2 s útokom na toho strelca, tak čo môže čierny zahrať? Môže si ho pokryť, dajme tomu vežou. Alebo jednoducho nám vziať dámu. Po výmene dám by sme tu mali vežu. Zatiaľ som nenašiel nič, čo by bol na tejto pozícii nejak z
zaujímavé, čo by som mohol využiť. Keby som presunul väžu na voľný stĺpec, kde sa cíti najlepšie, tak biely by toho strelca mohol presunúť, dajme tomu, na A3. Stále sa nemám čoho zachytiť. Ale bude to pravdepodobne nejaký ťah s dámou. Tak keď tu dámu presuniem na C2, tak po výmene dám budem mať na C2 väžu. Super. Niekde ustupí s tým strelcom, najde tomu na A3 a čo zahrám ja? Nič tam nevidím. Pravdepodobne to bude niečo s tým strelcom. Ten tam je nejako čudne postavený. Len ako využiť zvláštne postavenie toho strelca. Jednoducho dať vidličku. Opäť som hľadal príliš zložité riešenie. Takmer hneď som si všimol, že ten strelec je zvláštne postavený, ale takéto jednoduché riešenie ma nenapadlo. Takže vidlička spola B6. No a teraz môžem toho strelca jednoducho vziať, ak na mňa zaútočí vežou, tak spola B1, tak mám ústupové pole, na slopci B samozrejme nie, ani na tejto diagonále, tak pravdepodobne musieť ísť vežou na C1. Len to mi tú vežu jednoducho zoberie. Stratím kvalitu. A ešte môžem ujsť až cez pole F2. No, našťastie. Takže môžem si dovoliť toho strelca vziať. Pozrieme si komentáre, či niekto tiež uvažoval nad tým ústupovým polom. Takže pokračujeme tretiou úlohou a musím najskôr hľadať jednoduché riešenie. To bolo aj poučenie z tej chyby. Poučenie z krizového vývoja. Takže som čierny. Prišiel som o jazdca. Mám dve veže, dvoch strelcov, dve veže, dve ľahké figúry, má aj super.
Takže v tomto smere sme vyrovnaní. Nevisí mi nič. Superový. Visí tento pešiak a to bude vidlička. Utočím na vežu aj na strelca. Tá dáma je tam zatiaľ neškodná. Keby sa biely rozhodol zachrániť strelca týmto ťahom, už by to tak nebolo. Ale mohol by som dokonca urobiť rošádu. No tak berieme toho pešiaka. Kamikadze, takže berieme strelca strelcom a úloha je vyriešená. Úloha číslo 4, som bielý, mám dve veže, super, má vežu a strelca, takže vyhrávam o kvalitu. Mám aj tu voľného pešiaka, ale super, hrozí, že si postaví dámu. Zatiaľ by to bola iba obeť, pretože mám tu vežu. Tak. Môžem sa pokúsiť o matový útok. Ktorým smerom budem toho kráľa vytlačať? Môžem dať šach z pola E4. Čím ho budem tlačiť týmto smerom? A lepšie by bolo, keby sa mi ho padlo nejako dostať sem. Takže šach môžem dať z pola E4 alebo aj z pola E7 druhou vežou. Alebo z pola H5. A teraz sa treba rozhodnúť, čo bude pre mňa výhodné. No z pola E4 by tie veže boli na susedných slopcoch len. Kráľ vstúpi na D5. Tento pešak tu môže hrať dôležitú úlohu, že nedovolí schovať sa kráľovi za toho pešiaka. Takže keď mu dám šach z pola E4, jemu zostáva jediné ústupové pole na D5. Potom mu dám šach touto druhou vežou z pola F5 a vďaka tomuto pešiakovi to bude aj mat, pretože sa nemôže schovať tam. Myslím, že som nič neprehliadol, takže šach. A toto by mal byť mat. Takže štvrtá úloha, dúfajme posledná, piatá, pretože vždy je môjim cieľom mať 5 úloh správne. Väčšinou to býva 5 z 5, iba raz to bolo 5 zo 6. Mám dve veže, 3 ľahké figúry, super, má dve veže a tiež 3 ľahké figúry. Útočí mi na jazdca.
Ja mu ne utočím na nič. Čo je hlavným znakom pozície. Král v centre. Len nemám takmer žiadne útočné figury, iba ten jazdec je dobre postavený, ale aj ten je napadnutý. Takže kam s jazdcom? Predpokladám, že to bude nejaký pasívny ťah. Aj toto je zaujímavé. Mám vežu vlastne na polootvorenom stĺpci, čím by som mohol zapojiť do útoku strelca, pretože čierny si oslabil tým ťahom C6 toto pole C7. No a keď to bude mať strelca, už tam hrozí potom vilička. To mi je, myslím, že riešenie. Takže dám mu šach. Čierny bude musieť ustúpiť dámov, ak nechce o ňu prísť. A potom mu dám šach z pola C7. Nevidím v tom žiadny problém. Akurát, že by sa mohol ten strelec vrátiť. No ale v tom prípade ho zoberiem. Takže šach. Tak toto som nečakal, že sa rozhodne čierny pre obe dámy. Tak beriem tú dámu. Pozrieme si komentáre. Je ťažké uveriť, že niekto ako Korčnoj by zahral C6. Takže pravdepodobne je to partia tohto superhráča. No a tu máme tú analýzu hrybky. Keby bol ten ústup na D7, predpokladám, že je to ten ťah číslo 1 hneď. Takže dáma na D7, kon na C7, král na E7 a ešte predtým, ako zoberiem tú vežu, vyzerá to, že sa na to ani vôbec nechystám. D4, E na D4, E5, F na E5 a až teraz vežu. Tak. Môžem sa spokojne rozlúčiť s touto lekciou až na zaváhanie v tom probléme, kde bolo riešením jednoduchá vilička na, myslím, kráľa a strelca, tak mi to išlo pomerne rýchlo. Je čas vypariť sa.